Takže, ak tam dovolíte, tak môžeme začať. Ja sa predstavím, som Ján Lakota, pracujem prakticky už nikde, lebo z časti robot ma vysoko vyhodili, ale pred takmer 50 rokmi som začal pracovať v laboratóriu Ústavu experimentálnej onkológie. Potom promoval som na lekárskej fakulte v roku 1984. Medzi tým som získal, alebo teda slovo získať nie je správne, no, boli mi udelené 4 atestácie, samozrejme ako board, takzvané, že museli ste prejsť cez skúšky. Medzi tým ešte v roku 1990 som obhájil titul kandidáta vied cez staré CSC. A bola to téma, ktorá momentálne mimoriadne rezonuje, a to bola tzv. Posttranskripčná úprava mRNA. Takže asi, keď niekto povie, že mRNA, ja toho až tak veľa neviem, tak trošičku som si popri tom sa môžem len pousmiať. No, ja začnem túto reč, odborne teda, odbornú, tak relatívne zoširoka. Ak by niečo bolo, čo viete, tak povedzte, poď ďalej, nie je problém. Pozrite, mám tu také poznámky, ktoré som si pripravil v októbri roku 2022. A to som bol v Múzeu Moravskej dediny, z Uberec, tam tiež bol takýto meeting. A keď som si ich popozeral, že teda čo budem robiť, tak vysvetlo, že ja tu vlastne nemám čo doplňať, okrem tých najmodernejších vecí, ktoré som povedal vtedy. Takže poprvé, prvá časť je, kedy vlastne ten, obrazne povedané, ten celý cirkus začal. Však asi viete, kedy ešte bývalý predseda vlády Peter Pellegrini uzavrel štát, myslím, že to bol 11. a 12. marca roku 2020. Čiže zavreli štát, zavreli hranice, zavreli štát, zavreli školy a v podstate za 8 mesiacov, čiže od toho marca, aby sme to rátali, do 31. októbra zomrelo oficiálne na COVID, čiže za 8 mesiacov zomrelo oficiálne na COVID okolo 85 ľudí. Čo je absurdné číslo, je veľmi nízke. Ja neviem, že nejakákoľvek smrť, že teda je dobrá, ale oficiálne dáta boli takéto. Teraz, ak by som mohol trošku povedať, že kde je ten pôvod toho vírusu? Oficiálne sa teraz začína alebo sa hovorí o tom, že by to mohol byť Wuhan, že Čína a tak ďalej. No, keby som mal hovoriť sám za seba, tak pôvod vírusu práve pochádza minimálne má tom ľavý podiel University of Chapel Hill v Severnej Karolíne, kde pôsobí človek, ktorý sa volá Ralph Baritz. Títo ľudia sa zaoberali tzv. Ziskom funkcie, ktoré tie vírusy majú, volá sa to v angličtine gain of function, ktoré mali im pridať istú funkciu, ktorú tie vírusy predtým nemali. A už vo februári roku 2020 bolo jasné, že ten nový koronavírus, ktorý teraz vtedy prišiel, alebo bol medzi nami, nemá súrodencov. Ja to budem hovoriť veľmi laicky, keby čosi nebolo, skrátka v tom evolučnom kmeni, a v evolučnom strome, on je tam ako keby spadol z neba, obrazne povedané. Objavilo sa tam tzv. 12 nukleotidov, to sú súčasti báz, ako nukleotidových báz, ktoré sú v nukleovej kyseline, ktoré kodujú 4 aminokyseliny a ktoré spôsobujú, že ten vírus, nazvime to pôvodný, alebo akýkoľvek iný, tento nový vírus sa stal zhruba 100 až 1000 krát infekčnejším, ako boli tá celá jeho predchádzajúca, v úvodzovkách rodina, lebo rodiny, takýto mutant sa ťažko spontánne narodí. Čiže to bol prvý precedens. Potom treba povedať ešte jednu vec, a to urobila pani doktorka Peková,
ktorú si ja osobne odborne nesmierne vážim a ktorá urobila v podstate ako tie vlny infekcie, ktoré šli, urobila ich tak, že respektíve ich analýzu a ukázalo sa, že ani tie ďalšie vlny, ktoré boli tu prítomné, nemajú, ako keby doslova spadli z neba. To je tak, že viete, však ste dospelí, máte deti majú vnúkov a veci sa dedia. Tam sa dá vysledovať napríklad podľa krvných skupín, je to veľmi elementárne. Typický príklad je, že jeden rodič je krvná skupina A, druhý je 0 a na genovej úrovni to je 0,0 a krvná skupina A môže byť A0 alebo AA. Je úplne absurdné, aby ich dieťa, ak je to teda ich dieťa, malo skupinu AB. Taká nie je možná. A toto sa isté stalo aj na tých vírusoch, pri tých vírusoch. Pri tých nových vlnách vírusov. To pani doktorka Peková veľmi pekne ukázala, že ako keby každá tá nová vlna, predstavte si, že rodič je A, alebo rodičia teda v tomto prípade boli 0A, ktorú som spomínal, a ich dieťa bude AB. A ďalšie dieťa, akože tých pôvodných rodičov, bude B krvná skupina. To nie je možné. Ale takto to bolo pri tej genetickom sekvenovaní zistené a priori. Čiže to je ďalšia vec, ktorá by sa asi patrila spomenúť a ktorú prakticky momentálne sa nikto o nej ako keby jej nevenoval. Čiže tie vlny, ktoré tu boli prítomné, infekcie, ktorých vždy niekto strašil, prišiel taký variant. Áno, ale ten variant, obrazne povedané, každý z nich nemal rodiča a obrazne povedané naozaj spadol odniekal z neba. Ja nekomentujem tú ďalšiu, ja hovorím teraz o tých odborných záležitostiach, ja sa nemám vedomosti, kto ho z toho neba zhadzoval, obrazne povedané. Potom je tu druhá časť, ktorú som rozprával, a to je to testovanie, to hromadné testovanie, ktoré prvé kolo sa začalo, tuším, bolo 31. októbra a 1. novembra roku 2020. A to má niekoľko vlastností. Poprvé bolo protiprávne. Po druhé bolo jedinečné v celej Európe, pretože sa nikde, akurát Slovenska, také niečo neuskutočnilo. Zúčastnilo sa to zhruba 4 milióny ľudí a teraz už v podstate je úplne evidentné, že to bola vojenská operácia, vykonaná za mierových časov na veľkej skupine civilného obyvateľstva, čiže nebola to, a ktorá bola vykonaná dokonca za účasti príslušníkov zahraničných ozbrojených síl, zahraničných armád. Čiže následky, to sa dá definovať, definujú to právnici, ja nie som právnik, ale keď šlo to podanie do Hagu od právnikov, tak tam boli právnici, doktori Peter Weiss, Erik Schmidt, a ešte tam bola ja si musím spomenúť pani doktor, Marica Pirošiko, áno. A čiže je to zločin voči ľudskosti, ja len podotýkam, že taký zločin je a priori nepremlčateľný, tam platí taká previsa v niektorých štátoch sveta je takýto zločin hrdelným zločinom. Ja nikoho súdiť nebudem, ja môžem byť len ten žalobca, a sami samozrejme ani nikoho trestať nebudem, pretože nemám vlastnosti ani výsady kata ako takého. Ale čo to testovanie spáchalo a spôsobilo, tak je to smrť minimálne 12 000 ľudí. A to pretože to je základná epidemiologická, neviem ako to nazvať, základné epidemiologické pravidlo, že vy za infekcie alebo za nejakej epidémie, toto pandémia v nejakom prípade nebola, to sa zmenila definícia stará, tak vy čo najviac tých ľudí rozptylujete. Typický príklad boli, však jarné prázdniny sa zaviedli práve kvôli týmto, lebo na jar je najpomeň slušné kvantum týchto respiračných a kvapôčkových infekcií, boli úholné prázdniny, ak si to niekto spomínate. Vždy je tendencia, aby sa tí ľudia čo najmenej stretávali. Čiže v kinách, divadlách, mestskej hromadnej, do školách. No, dosaďte si, kde je taká veľká koncentrácia ľudí. A títo, nebudem používať to slovo, nahnali pod istými hrozbami, som povedal, tých 4 miliónov ľudí,
4 milióny ľudí opakovane, lebo však o 2 týždne bola ďalšia takáto by som bol atomovka, alebo SNP2, ako sa vyjadril nemenovaný minister v Maskáčoch. Ja to poviem, mne to vás neprekáža, ja však môžeme všetkých pomenovať, ale toto nie je teraz cieľ ako v podstate. A tých ľudí sústredí na niekoľko stoviek, možno 1000 čosi miest a sústredí opakovať, no tak čo čakáte s tým, keď niekto dostane akýsi modrý papier a tvrdí sa, že je neinfekčný tým nespoľahlivým testom, už keď odchádza pri respiračnej infekcii, už je úplne evidentné, že ten papier môže rovno roztrhať. Dobre, nechcem zase o niečo iné, hovoriť o niečo iné, ale v zásade to je totálne nezmysel. Však ak teda určite niektorí z vás boli na operácii a tam sa vyšetruje 5 parametrov, nesmie to byť staršie ako 14 dní, tam bol HIV 1, 2, BVR, čo teda bol syfilis, teraz je to trošku inak sa to volá, a HBS antigen. Čiže to sú veci, ktoré sú, ja by som nazval, že sérové, ale keď niekto by vám dal potvrdenie predoperačne, že nemáte chrípku a to potvrdenie bude staršie ako 20 minút, tak to potvrdenie je kus papiera. To nemá nejaký zmysel. A toto isté platí aj pri infekcii koronavírusom. Ja len podotýkam, ešte sa vrátim k tým koronavírusom, aby ste si uvedomili, že každý z nás, čo sedíme v tejto miestnosti do istého veku, čo mal všetky tie soplíky a kašlíky a tak zhruba 30 až 40% tých infekcií bolo spôsobené koronavírusmi. Čiže, ale tie, obrazne povedané, neboli také toxické alebo také infekčné, ako bol tento, respektíve tie ďalšie série, ktoré boli vyvinuté. No a tuto som si vtedy napísal, že niekoľko vecí, že ten pozitívny test chorý, to je absolútny nezmysel, to podporuje základným princípom medicíny, pretože ja to poviem sám za svojho hľadiska, keď príde pacient, tak sa opýtam, čo mu je, on mi to porozpráva, hovorí sa tomu anamnéza, kedy sa na fakulte učili, že dobrá tá anamnéza predstavuje 90% diagnózy, potom máte to objektívne vyšetrenie a potom sa rozhodne ten lekár, že teda toto potrebujem zistiť, to si tzv. Pomocné vyšetrenia. A medzi pomocné vyšetrenia patria samozrejme aj testy, ako akékoľvek, krvné, biochemické, mikrobiologické a tak ďalej a tak ďalej. Čiže a keď niekto povie, že toto som urobil a ty si chorý, tak to je, prepáčte, to je postavená medicína doslova na hlavu, to je totálny blúd. A nebudeme teraz diskutovať, že antigenové, aké majú hodnotu, nula prakticky a tie potom PCR sa môžeme niekedy testoch sa môže ďalej pobaviť, keď to bude niekoho zaujímavé, ale tie testy neboli v podstate nejaké zásadné a to, ako nám do očí lúhali, bolo to video je takmer virálne, kde sedí, myslím, stojí Matovič, primátor Nitry a ešte riaditeľ nemocnice Nitranskej a tam ukazujú, že majú tu tie kamióny a tam sa to musí ten mŕtvy stiahovať a teraz dobre počúvajte, ja to mám zaznamenané, už by som na to dal, že z Nitry prevážajú mŕtvoly do Banskej Bystrice na kremáciu a teraz ja to poviem tak asi čudne, s tým, že prišiel od Banskej Bystrice a tam máme ako po starých rodičoch dom a tak tam viem určite, že v tom čase a minimálne 2 roky neskôr, ešte po tom roku 2020, v Banskej Bystrici nefungovalo ani jedno krematórium. To sa potom podpíšem. Čiže no, dobre, človek ten klamal, až sa mu zúsprášilo a takéto veci, to je niečo absurdné, čo prezentovali, ale aby ste videli, aký obraz toho je, ako ten národ ohlupovali a ako vyvolávali v tom národe a v štáte teda pocit ohrozenia. No, tak toľko k týmto veciam a teraz ide to očkovanie. Dobre, ak teda o tom mal byť hlavná téma, že? Takže pozrite, ono to je totiž tak, že zásadné pravidlo pri všetkých doteraz použitých vakcínach bolo to, že tie vakcíny, keď sa dostali do klinického použitia, to znamená do očkovacieho procesu, sa testovali 8 až 12 rokov. Dobre počujete. Nebohý profesor Traubner, veľký to neurolog, možno to meno poznáte, keď sme sa rozprávali, hovorí, vieš, a ja prednášam medikom, že to trvá to testovanie 10 rokov. Čiže médiá máte jasný 10 rokov testovanie vakcín. Až potom sa tie vakcíny môžu uvoľniť pre použitie do klinického, pre klinické použitie na hromadné očkovanie proti istým ochoreniam.
A teraz možno je dobrá doba povedať jednu vec, alebo dobrý čas. Čom sa tie nové vakcíny v úvodzovkách, ja ich nazývam mRNA preparáty alebo DNA preparáty, líšia od tých, ktorí sme, počítam, že takmer všetci v tejto miestnosti zaočkovaní. Ja napríklad ešte aj proti tuberkulóze, proti kiahňam, to bolo tie diteperka, uvedomte si, ja skúsim to takto povedať, tie klasické v úvodzovkách, tie klasické vakcíny, tie sa pripravovali tak, že sa zobral ten patogén, povedzme baktéria, vírus a čo si len dosadíte a tie sa atenuovali. To znamená, že tieto patogény sa oslabili umelo, aby neboli také nie infekčné, ale aby neboli také patogénne, aké by boli. Typicky... Výborne, ďakujem. Čiže slovami, typický príklad bola baktéria Bordetella pertussis. To je tá baktéria, ktorá spôsobuje čierny kašeľ. A za Československa v roku tuším 1957 a 58 sa používala na očkovanie proti čiernemu kašľu celá baktéria. Celý ten, ktorá sa skladá z niekoľkých stoviek alebo niekoľkých tisícov bielkovín alebo glykoproteínov, ako chcete. To je taký celý komplex. A v zásade v Československu čierny kašeľ vymizol. Veľmi rýchlo tie krivky. To išlo dolu, ako keby ste, prepichli balón a plaslo hotovo. Teraz nebudem hovoriť, stále hovorím o tých klasických. To, čo teraz funguje, že máme tu epidémiu čierne kašľa, tak samozrejme prišlo toto a firma z tej baktérie vytiahla tri antigény, čiže 3 ako keby bielkoviny, a ktoré tá baktéria čoskoro, však to je máličko z tých stoviek a tisícov a tá baktéria čoskoro ukázala toto. Preto je to tak, lebo ona je necitlivá už na tie to, čo sa v tento ľudský organizmus vypráva. Ona v podstate si to ako keby nevšíma. Neublíži je tá imunitná odpoveď, ktorá vzniká po takomto očkovaní. Čiže to je prvý spôsob toho očkovania. Čiže pripravíte ten patogén tak, že on už nie je tak patogénny, taký zlý, ale je ešte stále imunogénny, či vyvolá imunitnú odpoveď. Druhý prístup bol taký, že sa napríklad naizolovala len jedna bielkovina a typický príklad je tetanus. Tetanus je v podstate Clostridium tetani, to je baktéria, ktorá vylučuje tento tetanový toxín. A pozor, neplete si to s tetániou, lebo to je trošku niečo iné. Tetánia, keď je nízkej hladiny kalcia a potom vzniknú také tie krče, ale tetanus je to, čo spôsobuje práve ten toxín. A ten toxín sa doslova tak ako keby opálil, vznikne tzv. Anatoxín a tým sa očkuje proti tetanu. To sú tie klasické vakcíny, ja nepôjdem do ďalších detailov, to sú tie klasické vakcíny. Takisto to bol aj kiahne, ja som ešte ten, ktorý dostal, túto mám značku. A takisto bola aj tuberkulóza. Čiže z baktérie tuberkulóza sa vyťahoval, bol to tzv. Bacil calmette-guerin, odtiaľ sa vyťahoval tuberkulín a všeličo sa tam robilo, ale zásadne to boli vždy buď celé, alebo časti tých patogénnych mikroorganizmov. Hovorím jasne, ale pýtajte sa. Takže, a teraz prišli tieto nové mRNA preparáty, alebo RMK, alebo DNK preparáty. A tu sa snažili v podstate vás, alebo všetkých presvedčiť, že aké je to úžasné, pretože ten vývoj trval tak krátko. Treba tu rozlišiť dve veci. Poprvé, technologický vývoj a biomedicínsky vývoj. Technologicky je krátky. Tie technológie momentálne sú tak mohutné a tak silné, že naozaj, obrazne povedať, čo si zamanete, to si nasyntetizujete. Typický príklad bol práve tá mRNK, ktorá sa používa v tých tzv. Vakcínach. Ten biologicko-medicínsky výskum nebol dodržaný nikdy. Ani doteraz nie je ešte dodržaný, lebo keď si zoberiete prvé použitie v úvodzovkách vakcíny na Slovensku, tak prvý dostal môj bývalý kolega Vladimír Krčmery a bolo to 26. tuším decembra 2020.
A keď iba odrástate si, ešte doteraz nie je 5 rokov, odtedy, čo sa to použilo, ergo ešte doteraz nemáme naplnený limit toho stredu, tých 10 rokov, ktoré by to malo byť na... Či inými slovami, tieto vakcíny boli hodnotené ako experimentálne a boli uvoľnené na tzv. Emergentné, to znamená, neviem to slovíčko si emergentný, no, núdzové použitie, áno, ďakujem, núdzové použitie. A teraz, čo je podstata týchto preparátov? Predstavte si, že, neviem, ako môžem hlboko hovoriť špeciálne, ale v zásade. V bunke sa syntéza vyzerá tak. Máte jadre väčšinou dezoxyribonukleová kyselina, DNA, ktorá kóduje v jadre messengerov, čiže poslíčkovú RNA. Tá prejde z jadra von do cytoplazmy, uchmatnujú ribozómy, to sú také častice, a prebieha syntéza bielkoviny, ktoré sú potrebné všetci sa skladáme z bielkovín a nukleových kyselín v podstate, ktoré sú potrebné na život. Typický príklad je albumín, ktorý sa stanovuje v sére, a ste to určite asi, koľko máš albumínov, mám dobre, asi viete, albumín, takto prebieha tá syntéza. A ten prvý krok z toho prepis DNA do RNA sa jej hovorí transkripcia, čiže prepis. A keď sa RNA podľa RNA syntetizuje bielkovina, tak sa to hovorí translácia, čiže preklad. To je takto. A teraz čo spravili tí ľudia? Oni zobrali mRNA, ktorá kóduje ten S-proteín, spike proteín, rotový proteín, ako chcete, a strčili ju strčili do istých častíc lipidických a tie sa spojili s bunkou. Tukové guličky. To nie je celkom tak, volá sa im lipozómy, alebo ako chcete lipidické nanočastice, nie je úplne lipidické, lebo to obsahuje ešte všeličo iné, ale dobre. A v zásade táto obalená mRNA sa príde do bunky, sfúzuje s ňou a doslova ako keby strekla do tej bunky tú mRNA, ktorá kóduje spike proteín. No ale tá mRNA, ktorá kóduje ten spike proteín, sa rovnako ako tá, čo prišla z toho jadra, uchytia ju ribozomy a syntetizuje sa bielkovina. Je to jasné? Zatiaľ ten rozdiel, čo hovorím? Čiže inými slovami, kedysi sa dávali bielkovinové vakcíny a teraz príde mRNA, ktorá nie je vakcína, to je mRNA preparát, ktorá naozaj donúti tú bunku, aby syntetizovala ten daný S-proteín, proti ktorému sa vytvára imunitná odpoveď. Ja to ešte hocikedy zopakujem, tento princíp. Čiže inými slovami, tu vidíme diametrálne odlišný prístup, kedy my vlastne, oni donútili ten organizmus produkovať tú bielkovinu, ktorú väčšinou so sebou niesol ten vírus ako na svojom povrchu. Čiže typický príklad rozdielný je čínska vakcína Sinovac, ktorá obsahuje celý vírus oslabený, a proti ktorému sa vytvára imunitná odpoveď. To je podobne ako, ja neviem, kiahne, alebo ktorý z tých vírusov, diteperka, nemusím spomenúť niektorý z tých vírusov, napríklad aj proti chrípke. Typicky sa očkuje celým vírusom, alebo niektorých jeho častí, a to sa vytvára. Ale kým na rozdiel od týchto mRNA preparátov, ktoré sú tu, tak tam príde tá informácia na syntézu práve toho S-proteínu, ktorý potom produkujú samotné bunky ľudského organizmu. A teraz, v čom je to nebezpečenstvo? Áno? Niekto? Ja som myslel, že sa niekto spýtuje. Dobre. V čom je to nebezpečie? Tak poprvé, oni urobili to tak, že tá mRNA je stabilizovaná. Ona je stabilizovaná, pretože obsahuje metylovú skupinu na jednej z tých báz, volá sa to uridín alebo uracil, podľa toho, či to má cukor alebo nemá cukor naviazaný, istý, ribozový, tak tým sa, keď všetky tie ktoré tam sú, tá uridínová uracilová báza, obsahuje tú metylovú skupinu, čo tú mRNK urobí neuveriteľne stabilnou. A za toto dostali aj Nobelovú cenu, ktorá sa toľko pretriasa, myslím, pred 2 rokmi, to bol 23, nie som si úplne istý, tá maďarská vedkyňa, ale
Oni tie všetky pokusy, ktoré robili, a to je dokonca aj v tom zdôvodnení tej Nobelovej ceny, robili len v tkaňových kultúrach a na myšiach, či na hlodavcoch. A jeden z tých pokusov, pochopiteľne, nebol uskutočnený na človeku. Za to je tá Nobelová cena. Ja nemám nič proti tej Nobelovej cene, hoci si myslím, že je to úplný nezmysel za toto udeliť. To je môj súkromný názor. Sú iné dôležitejšie oblasti, kde sa tie Nobelové ceny, konkrétne za fyziológiu a medicínu, majú udeľovať. Ako vtip poviem, že si myslím, že takúto cenu z Nobelov za fyziológiu a medicínu si zaslúži Vladimír Putin, pretože 24. februára roku 2022 skončil COVID a priori a on vlastne, povedzme si národne, však on je veliteľ, tak komu sa dá veliteľovi, lebo on ho zrušil COVID. To všetci priznávajú. Okamžite skončil COVID, ak si to pomínate na to dobre. Ale to som iba odbočil trošku. Čiže oni toto vyskúšali iba na hlodavcov. A teraz, čo s tým ďalej? Poprvé, keby som to ja tak mal rozobrať, tak tieto nazvime ich vakcíny v odzovkách, oni majú ešte zo pár nejakých nuans. Poprvé, oni sa zabalili do takých lipozomov, ale pozor, je tam aj polyetylenglykol, čo už je teda nie až taký veľmi známy lipid. A to bolo prvý raz použité a priori pri očkovaní a u človeka. To nikdy sa predtým nepoužívalo v humánej medicíne. A takto môžete ísť postupne a príjete k podstate veciam, ktoré niektorými zostáva rozum stáť. A teraz, pozrite, tá technológia, budeme hovoriť o mRNK. Dobre, dohodneme sa zatiaľ, keď budete potrebovať o DNK, či už ruskej Sputnik alebo AstraZeneca, to sú typické príklady DNK vakcín, tak tá mRNK sa z niečo musí nasyntetizovať. Ona sa nasyntetizuje z DNK. To je typicky to, nikto nemôže takú dlhanskú, čo aj 4000, koľko to má nukleotidov, čiže tých báz, nasyntetizovať len tak. Čiže ona v laboratóriu sa prepravuje takto. Máte DNK plazmid, ktorý sa väčšinou nachádza v baktériách alebo v kvasinkách, ktorý je skonštruovaný tak, aby kódoval túto mRNK, takúto dlhú. A tá mRNK sa potom akože napucuje, vyčistí, a vloží sa presne do tých istých technológií, do tých lipozomálnych alebo nanolipidických častíc. A teraz je úplne evidentné, že pri takomto procese sa časť tej materskej, tej DNK, ktorá sa používala na syntézu tej mRNK, samozrejme musí tam dostať, lebo nič nie je 100%. A ten spor, ktorý ste momentálne možno sledujete, medzi to, čo urobila vláda, že dala urobiť analýzu v Slovenskej akadémii vied a takisto, ale medzi tým ešte predtým spravila súdno-znalecký, zdôrazňuje súdno-znalecký posudok, súdna znalkyňa, pani doktorka Peková, tak ako keby dali iné výsledky. Môžeme sa potom porozprávať o tom, že prečo to tak je. Ja osobne si myslím, že Slovenská akadémia vied postupila mimoriadne štandardne a podľa môjho názoru, ako teraz odborného, jednoznačne ako molekulárne biologického, nepostupovala dobre a respektíve ako keby tie postuláty, ktoré sa používajú bežne v laboratórnej praxi a v laboratóriu, ako keby ich bývala porušila. My samozrejme, ja určite neviem, čo je v tom súdno-znaleckom posudku pani doktorky Pekovej, ja by ho znám iba abstrakt. A v tom abstrakte ona jasne ukázala, že tie preparáty od firmy Pfizer a Moderna obsahujú pomerne veľa DNA, ako také, alebo DNK, to svoje písmenko je tam voľné, jedno je kyselina, druhé acid po anglicky, takže to je jedno. A ukázala, že dokonca v niektorých šaržiach alebo niektorých firmy Moderna je tej DNK minimálne 10 krát viac ako RNK. To znamená, že sú možno iba dva výstupy, dva varianty. Prvý variant je ten, že tej DNK je norma, ako udávajú všetci, ale v tom prípade je RNK málo a nesplňa to tie kritéria. A druhý variant je, že tej RNK je dosť, a v tom prípade je obľudné množstvo tej DNK v tých preparátoch. Iný variant nepoznám. A teraz
Samozrejme akadémia povedala toto, normy sú také a také, lenže všetci zabudajú na jeden detail, že tie normy, ktoré boli pre DNK stanovované pred 20 rokmi a možno aj 30, ktoré môžu byť, niekde sa tam nájde, aj keď dávate tie bielkovinové preparáty. Pozor, to je vecou technologického prístupu. Tak tie normy boli stanovené na to, aby to nemohlo byť v tých lipozomálnych časticiach. Neviem, či ho rozumiete. Ono tam je voľne. V tej lipozomálnej častici to je uzavreté. Ale tá lipozomálna častica má istú fenomenálnu vlastnosť, že je schopná sa s tou bunkou spojiť a doslova vypľuť ten obsah donútra tej bunky. A lenže keď tá DNA kde si je mimo tej lipozomálnej častice, tak tento proces sa nestane. Tam sa pichne a tá DNA, no, by som povedal, že niečo zdegraduje, ale táto vojde všetka do tej bunky. A to je, v tom prípade sa treba jasne povedať, že aj to, čo demagogicky teraz v podstate ohlupujú ľudí, je to, že ohlupujú na základe starých noriem, že tá DNA, to množstvo je neškodné. Inými slovami, ak je tam pritom lipidická vezikula, alebo teda ten lipozom, v tom prípade nie je neškodné nejaké kvantum tej DNK. Neviem, vyjadril som sa dosť presne, hej. Takže hovoriť o tom, že je to tak alebo tak, je podľa mňa úplne nezmysel a demagogia, ale tým ohlupujú ľudí takýmto spôsobom. Pričom treba jasne povedať, že keď niečo budem kritizovať v laboratóriu, čo som povedal už asi pred nejakými minutami, tak najprv musím zopakovať to, čo kritizujem. To je základ. To jednoducho, ja nemôžem, nemám na tú analógiu. Skrátka, niekto niečo zistí a ja to idem kritizovať, tak musím povedať, že si zobrať urobiť to presne tak, ako to urobil ten, koho idem kritizovať, ale v mojich rukách, ako sa hovorí, to vyšlo inak. A potom budem stávať na tom, že on to spravil tak, ja som postupoval presne tak, ako to on povedal, alebo tá skupina laboratóriu, ale mne to vyšlo inak. Kde je chyba? A potom začnem robiť tú nadstavbu. A toto Slovenská akadémia neurobila. A druhá vec je tá, a to nechcem zraziť do detailov, že pH, koncentrácia tritónu, teploty, to sú príliš veľké nuancy, ale tam ešte jedna obrovská nuansa. Slovenská akadémia použila komerčný kit, takisto ako použila pani doktorka Peková, ale ten komerčný kit doslova píše, že oni použili svoje špecifické podmienky. Ale tie podmienky nikde nešpecifikovali. A teraz mám ísť za nejakou vešticou za roh a spýtať sa, viete čo, ja neviem, ako to, no to sa tak v živote nesmie robiť. To je absurdné. Taká práca, ja poviem to čestne, ja robím reviewera už, teda ktorý pozerá tie práce a posudzuje, či môžu, ale nemôžu, už vyše 20 rokov, alebo možno 30. Ale keby mi takúto prácu som dostal, tak okamžite napíšem, že reject, to nemá šancu takáto práca prejsť. To znamená, že to som len sa pokúsil vysvetliť, aký je ten jemný rozdiel ako v tom medzi analýzou pani doktorky Pekovej a analýzou Slovenskej akadémie vied. Takže ja počítam, že tá robota bude prijatá, pretože za peníze v Praze dúm, ale dobre, teraz poďme takto. Čiže neviem, ak som mám ohľadne tých vakcín niečo povedať, alebo ešte možno niečo iné. Takže viete, a teraz v tých vakcínach keď ideme na tú DNK, tak poprvé firma Moderna, to je typická vojenská firma, ktorá bola zriadená Pentagonom, tak firma Moderna túto mRNK vakcínu, to bola jej prvý preparát, ktorý vôbec niekedy v živote jej existencie uviedla na trh. Nikdy predtým nič také nemali. Notabene sekvencia tej mRNK, tak firma Moderna ju v živote nezverejnila. To sú v podstate iba analýzy, ktoré urobili šikovní a schopní ľudia, že ako by to asi vyzeralo podľa toho, čo v tých preparátoch našli. To je na základe veľkého tlaku firma Pfizer zverejnila tú sekvenciu a teraz príde ten priekak. No ja to inak neviem nazvať. Tam v tej sekvencii sa nachádza tzv. Enhancer, nachádza sa aj 2 kopie toho enhanceru, ktorý má dĺžku zhruba 32 nukleotídov. Pozor, to nie je veľa, keď si zoberiete, že mRNK má tá, čo sa podávala ako v tom preparátoch, má okolo 4500,
tak tento má dĺžku z 32 nukleotidov. A čo to je? SV40 je vyrobené z onkogénneho vírusu, simian virus, čiže opičí vírus 40, a práve tento tzv. Enhancer, čiže ten kúsok tej DNK, je schopný vstúpiť do jadra bunky. A pozor, to nie je taký obyčajný vstupovač alebo enhancer, ktorý toto je schopný spraviť, lebo tento bežné sú schopné to robiť len tak, keď sa tie bunky delia. Čiže deliace sa tkaniva. Na rozdiel od SV40, ktorý vôjde do tej bunky a mu je úplne lautri jedno, či sa tá bunka delí, alebo je v pokoji. On tam vôjde vždy. To je vlastnosť toho vírusu, tak sa to evolučne vyselektovalo. A SV40 je onkogénny vírus. No a je už oheň na streche. Ak sa tam, to je úplne jedno, koľko sa tam nájde tohto, ak je tam raz ten SV40, ktorý, obrazne povedané, enhancer SV40, nie celý vírus, pardon, tak vždy je riziko, že sa niečo stane, že on vstúpi do toho jadra, do bunky, zaintegruje sa do nukleovej kyseliny, DNK v tomto prípade, a v podstate takmer úplne náhodne je schopný spôsobiť nič, alebo napríklad to, čo pozorujeme teraz, napríklad turborakoviny. Čiže viete, ale to všetko sú, ako by som vám to povedal, toto všetko je, to sa tomu venuje niekoľko ľudí. V podstate práve tá Slovenská akadémia vied a práve tie inštitúcie, ktoré by mali dávať pozor na to, čo nám dávajú, tak práve tie sa tomu vôbec nevenujú a v podstate nám zlyhávajú akékoľvek zdroje informácií. Nie sú. Bodka, nie sú. Čiže inými slovami, je to celé ako keby, ja to poviem tak, že zakliaté. Ja to inak neviem to nazvať. A my tie informácie, ktoré potrebujeme a ktoré potrebujeme na tie analýzy, doslova lapáme tak, že kto to kde si mohol opublikovať. Teraz, aby si nechal nerozumieť, ja nebudem hovoriť vôbec o graféne, o nejakých časticiach, ktoré sa... Ja si myslím, že to nie je tak. Ale to je môj názor, ja do toho nechcem vstupovať. Mňa zaujímajú tie naozajstné tie molekulárno-biologické mechanizmy, o ktorých práve rozprávam. A ďalšia vec je taká, že keď mRNK je v tej bunke, tam sa dostane procesom, ktorý my v laboratóriu používame, to je presne tie lipozómy, ktoré v podstate sfúzujú s bunkou a ten proces sa volá transfekcia. A tie mRNK sú tiež schopné sa oficiálne prepísať do jadra. Sú minimálne 3 mechanizmy, ktoré sú známe. Ja nebudem ich rozvádzať. Je to reverzná transkripcia, čiže ak už som povedal, že DNK na RNK je transkripcia, keď sa to robí naopak, je to reverzná transkripcia. Typický príklad, vírus, ktorý si doslova nosí tú reverznú transkriptázu, ten enzym, ktorý je schopný spôsobiť, je vírus HIV. Čiže vírus, ktorý vedie nakoniec k AIDS, ako ochoreniu, ktoré sa nazýva AIDS. Čiže to je tak, no. Takže tých mechanizmov, ktoré sú a ktoré, ja by som to tak povedal, že ktoré ešte nás len v budúcnosti čakajú, niektoré veci, tak my o nich prakticky nič nevieme. Nerobí sa tá analýza. A teraz na margo, povedzme, úmrtí, ktoré sú, tak môžeme sa samozrejme k tomuto ešte vrátiť, tak v Slovensku oficiálne priznaných 7 úmrtí. Je Michal Pálkovič, hlavný patológ Slovenskej republiky. Áno. Houk. A keď zoberiete, iba Česko má oficiálne priznaných 200. Česko má dvojnásobné počty obyvateľov, tak už keby ste to úplne tak naozaj tak, že oficiálne, tak musí tu ich byť 100. Nič. A dokonca to je ten príklad tej pani učiteľky, ktorá zomrela 38-ročná, ktorá bola taká neskutočne chorá. To bola ale po očkovaní AstraZenecou. Prebehlo to aj médiami. Dokonca tú redaktorku Slovenskej televízie mimoriadne škaredo, by som povedal, tak sa k nej správali. A tá oficiálne nie je uznaná doteraz, do dnešného dňa, pokiaľ viem, ako následok očkovania AstraZeneca. Dokonca ten pán Michal Pálkovič sa vyjadral, však si to poznáte, zomrela by?
Áno, tak kedy? No nevieme. To povie riaditeľ úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Teraz stále bol hlavný patológ. A to je jedno. Aj tak je to úplne jedno. A okrem toho bol aj minister zdravotníctva. Pričom urobia jasne chorú ženu, tak strašne chorú, tam bola, že mierna obezita, myslím, fajčenie a ešte čosi, užíval aj kontraceptíva, ale to nebol kontraceptíva, to užíval istý liek, ktorý sa, nie je kontraceptíva, ale používa sa pre zastavenie sekrécie mlieka. Väčšinou ženy po porode, niektoré sa tá sekrécia mlieka nechce zastaviť a sa používa taký liek, ktorý sa volá Parlodel. Ale to teraz nie. A táto neskutočne chorá, ťažko chorá žena bola dárkyňa orgánov po smrti. Darovala srdce, pečeň a obidve obličky. Čiže 4 ľudia vďaka nej možno doteraz ešte žijú. Takto vyzerá tá situácia. A rozhodovala o tom, či umrela alebo neumrela na základe očkovania. Rozhodovala farmaceutická doktorka zo Šuklu, ktorá sa volá Baťová, ktorá chúďa. Tak sme ju všetci, tak ju všetci, že museli sa aj venovať kvety a takéto drobnosti. Čiže to hovorím o tých spoločenských záležitostiach. No a teraz tie vakcíny, čo ešte k tomuto, v podstate už v 2023 druhom som si napísal, že nové fenomény, a to bol zápal, tromby, potom sú to nejaké problémy, degenerácia, hovorí sa o prionoch, imunologicky, že spôsobujú teda sa veľmi podobajú na syndrom získanej imunnej deficiencie, ktorý spôsobí vírus HIV, čiže niečo podobné, kožné ťažkosti, pľúcne, tuto som to ešte nemal v poznámke, pribudla turborakovina, takzvaná, ja to slovo nemám rád, ale dobre. A teraz, čo vidíme, a to je úplne absurdné, tá situácia, a to je to, ako sa znížila pôrodnosť. Pôrodnosť v Slovenskej republike, keď si nájdete, ja to dokonca mám na svojom blogu, tak za prvé 2 kvartály tohto roku sa narodilo 20 000 detí. 20 031 alebo tak. Predikcia je, že bude 40 000. To veľmi rýchlo sa, plus minus. Minulý rok to bolo 46 000 a v roku 2021 a 2022 to bolo ešte 56 000. Tá krivka ide dramaticky dolu. To stačí si dohľadať štatistický úrad a natalita a počet životnarodení. To znamená, že príde fenomén, ktorý, ja by som povedal, že aj v tých najčernejších úvahách sme si nikto nevie predstaviť, že nastane. Ja hovorím teda sám za seba, nevedel som si to predstaviť. A nuž, príčina, báda to niekto? Pozrite sa, na Slovensku poklesla pitvanosť, prakticky nikto sa nepitve. Ja som zažil obdobie, keď bola 95% pitvanosť a platilo u nás pravidlo v medicíne, že mortui docent vivos, mŕtvi učia živých. Tam sme sa naučili neuveriteľne aj na chybách. Každý je ľudský, nikto nerobí chybu náskval, samozrejme, ale niekedy naozaj to vzýšlo, iba sme zírali, čo všetko sa dá prehliadnúť a tak ďalej. Teraz pitvanosť nie je prakticky nejaká a keby aj bola, tak nikto nestanovuje príčiny smrti tej, ja by som povedal, na molekulárnej úrovni. Že, pozrite sa, asi prebehlo teraz médiami, ja som písal, ak si spomínate na takého človeka, volal sa Heribán, zomrel na aneurizmu aorty. Najnovší prípad o aneurizme aorty je minister, ja neviem čoho, Migal sa volá. A pre jeho našťastie zachránili, pretože on by zomrel takisto na to. Ale nikde som nevidel patologický nález, že by niekto v tej stene aorty hľadal, čo bola príčina tej aneurizmy. Čiže napríklad aj z proteín zabodnutý kdesi, alebo kúsky MRNK. Ja neviem. Nikto to nevyšetruje. Čiže my teraz hovorím za našu odbornú, za seba odbornú, my sa to vlastne aj nedozvieme, na čo tí ľudia pozomierali. Takže mal som kolegu, ktorého som kedysi aj zobral na oddelenie. Zomrel teraz, myslím, v januári tohto roku. Poviem to tak, nebol hlúpy, a naozaj bol šikovný lekár,
a vedel, že je s ním zle, pretože mal ťažkosti. Každý týždeň EKG, každý týždeň nejaké odbery a zúfalo už od septembra minulého roku hľadal, kde sa na Slovensku dá stanoviť S-proteín. Nikde. Nikto to nerobí. To znamená, ako ešte raz, nás sme to asi čudne teraz, že my, hovorím za mojich kolegov, niektorí aj vieme, čo by bolo treba urobiť a nikto to neurobí. To je tabu. Tento mal 53 rokov, zomrel náhle a nečakane, ako sa eufemisticky píše. No, život mu nikto nevráti. Ale on vedel, že čo sa ide stať. Vedel, že sa nemá dobre a potreboval sa ako keby tohto celého, nazvime to zbaviť, ale potreboval to doriešiť. No, nepodarilo sa to. Takže tieto deti, opakujem, to je nočná mora, vysvetľuje sa, mladý, pohodný, dobre, jasne, však niekto je naozaj pohodný, niekto má radšej mačku, ako vlastne, dobre, však takí sú, však nikto ich, nemyslím, že nie, ale tá globálne čísla môžu smerovať nakoniec k tomu, že sa tu prestanú deti a priori, respektíve, chvála Pánu Bohu, je tu aj nezaočkovaná populácia, ale ešte ďalší fenomén je, ktorý my nevieme a ktorý sa už možno ani ja nedočkám toho, a to je, budú môcť mať tie novorodené deti, ešte budú môcť mať oni deti? My nevieme, ako dlho tento preparáty a ich deriváty a ich produkty pôsobia, či sa to nevie prenášať z generácie na generáciu. To nikto netuší. Takže už končím, nechcel som takto smutne končiť, ale na druhej strane si myslím, že o týchto veciach treba hovoriť a treba hovoriť veľmi hlasno a tie šachy typu, že existuje súdno-znalecký posudok a vláda nechá pripracovať akýsi posudok, ktorý pre súdcu má osobne fajku močky, pretože súdno-znalecký je súdno-znalecký. Bodka. Ja len naznačím, čo to znamená. Ja som kedysi robil vyše 20 rokov konzultanta pre úrad pre dohľad, kým ma nevyhodili a v zásade, keď mi dali taký prípad na konzultáciu, lebo ja si sa to hovorí posudok, ale konzultancia, tak som okamžite, ak som to prebral, som požíval zvýšenú právnu ochranu, ako nazme to čas ako verejný činiteľ, ale aj zvýšenú právnu zodpovednosť. Čiže tam keby som napísal niečo, čo úmyselne napíšem a dokážu mi to, tak v tom momente môžem byť aj trestne stíhaný a súdený a odsúdený. Ale minimálne o stupeň vyššie je súdny znalec. Čiže keď súdny znalec je to súdno znalecké, typický príklad havári, ústavu súdneho inžinierstva, myslím, že to je v Žiline alebo tak, a v zásade tam ten posudok rozhoduje. On, ten súdca, keď sa niečo takéto má riešiť, tak si, ak sa povedzme, protistrana vyžiada iný súdno-znalecký posud. Ale nemôže si vyžiadať pre pána v takomto súdnom spore, napríklad o zákaze použitia týchto mRNA preparátov, nález Slovenskej akadémie vied. Ten má hodnotu ani toho papiera, ktorý tam pred tým súdom podotýkam. Takže, neviem, kam to smeruje, ale môj súkromný názor je taký, že, ako sa hovorí, kedysi hovorí, že do ništu, doslova, ale opakujem, to je môj názor a týmto by som asi skončil. Takže vám ďakujem pekne za pozornosť.